Zhodíme si koleso, zhodíme si výfuk, to je 8 imbus, 12 kľúč z druhej strany a zhodíme si, povolíme si opásanie výfuku, 10 kľúč. Výfuk máme vybratý, budeme musieť teraz vyhodiť držiak, celý držiak stupačky. Je to kvôli tomu, lebo tento šrob je vlastne v celej dĺžke a opieral by nám o ten držiak stupačky a nevytiahli by sme to celé von. Odskrutkujeme si najprv chránič pety a to sú dve tieto skrutky, torxy, a potom si zhodíme tiež dve skrutky, budú už samotný držiak stupačky. Držiak pety máme vyskrutkovaný a odskrutkujeme si ďalšie dva šroby a vlastne už si zhodíme celý ten držiak aj so zadnou brzdou len bokom, ten nebudeme vlastne celý zhadzovať, tak pôjde len, aby nám to nezavadzalo. Tak držiak máme vyskrutkovaný a ja si dávam na to taký háčik, alebo môžete si dať aj zdrhovačku a zavesím si ho o zadnú stupačku, tým pádom mám už tu všetko voľné. Teraz si zhodíme dolu z držiaka túto svorkovnicu, čo nám ide k zadnému tlmiču, to by nám tu zavadzalo. Sú tu zozadu len také dva zúbky. To človek stačí len, aby to zatlačil, lepšie si to robiť dvoma rukami, ale ide to aj jednou. A aby nám to nezavadzalo. Potom si to vlastne celé rozopnem a prestrieknem to nejakým sprejom na kontakty, vyčistím. Robí sa to kvôli tomu, aby nám pekne táto skrutka vyšla von, aby nám to nezavadzalo. Keby chcete zhodiť tento držiak, tá skrutka vám nepomôže vybrať, lebo vlastne ten držiak ide celý až dozadu a nedá sa to zhodiť len tou jednou skrutkou, tak preto sa to vyhadzuje len z tej koncovky a to vám vlastne stačí. Tak vycvakneme si to, až to máme každé zvlášť a už pôjdeme k samotnému zhodeniu celého toho prepákovania. Teraz si povolíme všetky tri skrutky toho prepákovania. Z tejto strany je to 17 kľúč a z druhej strany to držia samotné celé šroby, to je na 16 kľúč, takže ideme si to povoliť. Tak skrutky máme von, všetky tri. Máme to už vlastne celé povolené a keď si zahybem trošku, vlastne tým hýbaním si potom vyberem aj kosti von. Vybereme obidvoje z jednej, z druhej strany a vlastne už potom povyberáme samotné skrutky a tam už uvidíme tie valčeky, ktoré vlastne sa jemne pohybujú v ložiskách, tak tie vlastne budeme celé premazávať. Tak potrebujeme na to ale obidve ruky, tak zhodíme teraz druhú stranu a ukážeme si to rozobraté. Robím to tak, že koleno si dám vlastne pod zadný celý ten kardán, pohybujem si s ním a tým pádom sa mi to tu celé uvoľňuje a pekne si to vyberám a vlastne teraz ako to mám na tom kolene, tak treba si popredu niečo nachystať na podloženie celého toho kardánu, až vám to nepadne dolu. Tak ideme si ho podložiť. Tak máme to podložené. Kosti máme vybraté a budeme si to vlastne teraz vyberať a všetko čistiť len po jednom kuse, aby sme si to vlastne nepozamieniali. Vyberieme si von ten čap a skontrolujeme si vlastne celý, či není z hrdze poškodený, vyžratý alebo nejakého deformovaný. Skúsime si aj vôľu celkovo v tých ihličkových ložiskách, či nám necvaká.
Skrátka celé to pozrieme tak, aby to bolo dobre. A v prípade, že by mal nejaké vôle, tak sa menia celé klietky a čapy. Ja momentálne na tomto nemám žiadnu vôľu, nič tu necítim, takže vlastne si to len celé vyčistím v technickom benzíne a takisto aj samotné ihličkové ložiska a dáme tam novú vazelínu. Tak ideme si to spraviť. Pri samotnom tom čistení tých ložísk, tak si ich pomáličky prstom potáčam a striekam tam vlastne odmasňovať čistič brzd, tak aby pri tom točení vlastne, aby povolovala tá stará vazelína a vyplavovalo ho von. A takisto si to urobím na jednej aj druhej strane. Točím si prstom, cítim ako sa odvalujú a striekam tam čistič brzd. A vlastne potom to už len vyfúkam tlakom vzduchu von a premažeme si to vazelínou. Takto urobíme vlastne všetky a skontrolujeme tie vôle. Mám to pekne celé čisté, odmasnené aj s čapom a na premazanie tých klzných ložísk tak používam vlastne vazelínu od Prolongu a tamto vlastne všetko prstom natlačím a stále potáčam tie ložiska, pokiaľ nebudú celé pekne premazané obidve strany. Tak ideme si to namazať. Dám si na prst vazelíny a potáčam to v tých ložiskách a snažím sa ho zatlačiť tú vazelínu čo najviac do tých ihličkových ložísk a točiť s tou klietkou, aby to tam vlastne celé dobre premazalo. Tak spravíme si takto obidve strany a nakoniec si namažeme čap a vložíme ho tak, ako bol vybratý tou stranou označenou. No a teraz si vlastne zoberieme ten označený čap, tou stranou pôjde ku mne tak, ako sme si to ukazovali a vlastne ho len ponatieram ho celý a vložím ho k tým ložiskám, do tej klietky. Dobre, tak ideme si to tam dať, namazať a vložiť. Tak čap tu máme premazaný, vložený. Prebytočná vazelína z tej druhej strany aj z tejto sa nám vlastne to celé utreme a na tejto styčnej ploche, čo nám idú tie kosti, tak vlastne toto celé môžeme krásne opucovať, lebo tá vazelína tu nemá žiadny význam. Tá kosť má asi 2 mm má takú vôľu, takže tá vazelína vlastne na týchto plochách, čo je na tej kivnej časti, nemá žiadny význam. Dáme ho len vlastne na šroby, čo idú skrz, ale tuto nemá žiadny význam, takže vlastne to si celé poutierame a odmasníme a pokračujeme ďalej. Prvé ložisko máme spravené na hotovo, teraz si zložíme samotné prepákovanie z motorky vlastne na tlmič a vyberieme tu jednu skrutku. Ako vidíte, ona nám jemne ide okolo toho držiaku. Si vyberieme von a už nám to vlastne celé ide. Čo sa týka tohoto držiaku, tak on má vlastne 3 ložiska. Dve sú na tejto strane a jedno ložisko sa bude čistiť priamo na tlmiči. Takže dáme si to dolu. Znova dávame pozor na ten čap. Ide horšie, to zle robí rukou, musím to použiť 2 ruky, tak vyberiem si ten čap a ukážeme si to.
Takže čap som vybral. A ako vidíte, tu je jedno ložisko, priamo v tlmiči, druhé a tretie. Znova si označíme, ako bol ten čap vyťahovaný, až si to nepomýlime a znova si to všetko prekontrolujeme a vyčistíme. Čo sa týka druhého čapu, nemá žiadne známky nejakého opotrebenia. Táto časť, vlastne táto tmavá, to je len nejaký bordel. Ten pôjde pekne odmasniť, vyčistiť. Ale čo sa týka priamo na ložiskách, tak nič tu vôbec nie je. Tak si to len vyčistíme. Stredovú časť mám celú vyčistenú, odmasnenú a na čape mi stále ostávajú také nejaké nánosy bordelu. Toto vidno pekne. No a robím to tak, že na brúske mám vlastne taký handrový kotúč, čo sa používa na leštenie nožov. Tak tým handrovým kotúčom si ho vlastne celý vyleštím, neškrábem, ničím nešmierglujem, ale len tým vlastne ho len zaleštím. Ináč nemá žiadne známky, žiadne nejaké hrdze vypadania alebo čo. Dôležité sú 3 časti. Vlastne ten stred, tam je vlastne tlmič na tých ihličkových ložiskách a 2 tí kraje. Toto je vlastne len také medzi, ale je lepšie, keď to tam není. Tak mám to vyleštené. Vidno tu ešte nejakú takú chybičku krásy, ale vlastne ten prúžok, keď chytím nechtom, tak nemá žiadny zádrhel. Ono to je len také trošku zadubené, ale vlastne nemá to žiadny vplyv už na funkčnosť, na chod. Tak môžeme to kľudne namazať a tam dať. Takže vôľu to nemá žiadnu, vyčistené všetko, odmasnené mám, tak znova to nabrbleme to vazelínou, ložiska v klietkach a ten čap a vložíme si ho do toho prepákovania. Tak vôle som skontroloval na poslednom čape a ako ho dávam von, tak vidno na ňom, že ak je celý pekný, nemá žiadne známky nejakého opotrebovania. Je jak originál. Tak vlastne už si ho len umyjeme a vyčistíme, ofúkame, odmasníme, dáme novú vazelínu. Prvé prepákovanie tu už máme vložené, je premazané a ideme dávať už vlastne prvé skrutky. Tie si vlastne celé vyčistím takisto v benzíne, odmasním si ich, utriem a natieram ich medenou vazelínou, vlastne celý ten driek, ako aj potom závit. Skrutku som si celú natrel a očistil tou medenou vazelínou a vlastne už ho vložíme do toho prepákovania. Robím to kvôli tomu, aby sa tu, keď sa k tomu šrobu dostane voda, aby to tam bolo nejako chránené celkovo, až to tam nezahrdzavie. Tak šroby mám s jednou kosťou ponastavované a znova si pomôžem kývaním kolena s celým tým kardanom a pomaličky to tu vsúvam. Takisto skrutky sú premazané tou medenou vazelínou. Trošku si s nimi potočím, nech sa tam to trošku rozhádže, tá vazelína. A vlastne teraz už pôjdeme sa pozrieť do servisného manuálu a podoťahujeme si už podľa servisného manuála tie momenty. Skrutky sa priťahujú, všetky 3, 85 N. Tak ideme si toho pritiahnuť a vlastne tým je celé prepákovanie premazané a hotové. Máme to všetko pozaťahované, 85 N.
teraz si prestriekame kontakty. Používam na to len taký sprej obyčajný na kontakty, na to určený, tak prestriekame si to, len taká prevencia. Nacvakneme to späť na držiak a pôjdeme namontovať držiak stúpačky s tou ochranou na pätu. Tak ideme si to spraviť. Tak zvesíme si celý ten držiak stúpačky a priskrutkujeme si ho 2 skrutkami a používam na to malinko Loctiteu, pretože na to nedávam vazelínu, aby ich zaistilo kvôli prípadnému povoleniu. Tam nedoporučujem to mazať. Takže Loctite na 2 skrutky a priskrutkovať to 18 Nm to ide. Tak priskrutkujeme si to. Teraz si namontujeme ochranu päty 7 Nm a na tie skrutky si dávam malinko medenej pasty. Držiak päty máme nahodený a dotiahneme si to 7 N. Tak. A teraz vlastne už namontujeme si výfuk, nahodíme koleso. Výfuk máme priskrutkovaný 10 Nm spona, vrchný držiak 30 a už nám zostáva len naskrutkovať koleso a to sa doťahuje 70 Nm. Takže vlastne takto je prepákovanie celé vyčistené, premazané a pripravené na sezónu. Tak dúfam, že pomohlo.